Tak ako som pred chvíľočkou spomínala, v tejto chvíli sa budeme venovať opäť téme zámeny pozemkov na Ťahanovciach. Na mestskom zastupiteľstve v pondelok 9. februára poslanci opäť po 4 mesiacoch rokovali o zámene pozemkov Ťahanovského lesa za pozemky na sídlisku Ťahanovce. Tejto téme sme sa venovali aj v našom vysielaní minulý týždeň. Hostiami v štúdiu bol aktivista Karol Labaš a poslanec mestského zastupiteľstva Jan Dečo. Karol Labaš ako zástupca aktivistov namietal, že zámena 177 hektárov mestského lesa medzi Ťahanovcami a krematóriom za necelé 3 hektáre pozemkov cirkvi pod sídliskom je neadekvátny. My vítame to, že mestská časť, respektíve mesto, chce vysporiadať pozemky cirkevné na sídlisku a teda aj teda pod obytnými budovami. To je veľmi dobrá vec, ale nevidíme túto výmenu ako adekvátnu. Jednak čo sa týka množstva tých lesov alebo hektárovej výmery, a navrhovali sme, aj tak som to navrhoval pri svojom vystúpení v septembri na mestskom zastupiteľstve, aby mesto hľadalo iný spôsob, iné pozemky, iné umiestnenie pozemkov, ktoré by cirkev mohla prijať bez toho, že by nejaké zlé reči sa na cirkev ako vzťahovali. Hodnotu oboch pozemkov mesto vyčíslilo na 1 300 000 eur, pričom by mala prebehnúť bez finančného vyrovnania. Dôvodová správa uvádzala, že ide o adekvátnu náhradu zamienianých pozemkov ohodnotených znaleckým posudkom. Cirkev pritom nepožaduje od mesta nájom za pozemky, na ktorých sídlisko stojí. Nezávislý poslanec Jan Dečo obhajoval záujmy rímskokatolíckej farnosti na Ťahanovciach. Ja som totiž presvedčený, že mestská časť Ťahanovce konečne po 25 rokoch, keď nedokáže rozvíjať aktivity na svojom území, lebo nemá svoje pozemky, potrebuje rozvoj. Som presvedčený, že to pomôže aj mestu, aj mestskej časti, aj občanom sídliska Ťahanovce. Časť tých pozemkov, na ktorých stoja bytovky, stráca na hodnote samotnej bytovky. Všetci tí občania, a sú to stovky bytov, ktoré v momente, ak chcete ten byt predať, máte problém s tým, lebo je na nevysporiadanom pozemku, znižuje to hodnotu tohto pozemku. Viem, že aj na miestnom zastupiteľstve bol aj predseda územného bytového družstva, ktorý tiež podobné názory tlmočil, čiže vidíte, nevymýšľam si. Nehovoriac o tom, že všetky tieto aktivity, hej, smerujú aj k tomu, ako tu už bolo spomenuté, ako aj pán Labaš sa pozitívne k tomu vyjadril. Cirkev tam vyvíja, myslím si, že pre sídlisko veľmi prospešnú aktivitu. Totiž tá výstavba toho kostola, to je aj o tom pastoračnom centre, to je o polifunkčnej budove, je to o nejakom parkovisku, je to o nejakom parku. Toto všetko oni dlhodobo majú veľký problém ufinancovať. Hej. Oni vedia, hej, že toto by im pomohlo vlastne zobrať si či už úver, hej, alebo iným spôsobom zafinancovať a dokončiť túto stavbu, ktorá by bola v prospech mestskej časti a samotného sídliska obyvateľov. Tejto téme sme sa v našom vysielaní venovali pred týždňom, kedy bolo ešte pred rokovaním mestského zastupiteľstva o tejto zámene. Mestskí poslanci rokovali v pondelok na svojom zasadnutí. A pri vstupe ich vítali aktivisti s plagátmi, ktorí sa potom presunuli aj do rokovacej sály. Mestskí poslanci na rokovaní súhlasili, aby v rozprave vystúpil aj farár z miestnej farnosti Patrik Vojtek. Cirkev vníma obavy ľudí, že pozemok dá farnosť na realitný trh a tak na ňom zarobí. Podľa farára nepristúpia na podmienky špekulantov, ktorí sa už ozývajú a chcú odkúpiť pozemky pod parčíkom na sídlisku. Ak by došlo k zámene, cirkev podľa farára Vojteka bude o ďalších plánoch na pozemkoch rozhodovať len spoločne s mestskou časťou. Poslanec Betuš nakoniec navrhol prerušiť diskusiu a poslanci hlasovaním rozhodli o prerušení rokovania o tomto bode. Betuš dôvodil tlakom verejnosti a tým, že si táto téma vyžaduje na správne rozhodnutie viac času. A tu je reakcia Karola Labaša bezprostredne po rokovaní zastupiteľstva. Došlo presne k tomu, čo som už v septembri pri vystúpení pred poslancami povedal, že
nie sme proti zámene, je to úplne proti zámene pozemkov. Vysporiadanie cirkevných pozemkov je ich úplne legitímna záležitosť, ale nebola ponúknutá žiadna iná alternatíva na rozhodovanie. A táto výmera tých zamienianých pozemkov je absolútne neadekvátna. 3 hektáre voči 177 hektárom lesa. Je potrebné pripomenúť, že zámenu pozemkov neodporúčala schváliť ani mestská časť Ťahanovce sídlisko, aj keď jej stanovisko bolo len odporúčacie. Navrhli mestu, aby riešilo vysporiadanie pozemkov pod obytnými blokmi, komunikáciami a parkami iným spôsobom. Podľa primátora mesta Richarda Rašiho bude mesto hľadať iné riešenie. Rozhodnutie poslancov akceptujem, bolo to rozhodnutie spontánne a budú sa hľadať iné riešenia. Tak aké riešenia sa nájdú, tak to sa určite dozvieme na zasadnutí ďalšieho alebo na ďalšom rokovaní mestského zastupiteľstva, ktoré by malo byť o niekoľko týždňov. Tak verím, že uvidíme a rozhlusne sa teda konečne osud Ťahanovského lesa.